Prečo čakáš, môj brat? Prečo tak dlho váhaš? Ježiš čaká, aby ti dal miesto na svojom posvätenom tróne. Prečo čakáte? Chcete mi povedať, že tu nie je žiaden muž, chlapec alebo dievča? Sedíte tu a viete o tom, že viem, kto ste. Viete o tom, že sa tu pohybuje Duch Svätý a visí nad vami temnota, ako sa dívam naprieč týmto poslucháctvom. A viem, kde sedíš. A ak to viem ja, okoľko viac to vie on. Boh ku tebe hovorí a ty odvraciaš svoje chladné, ľahostajné srdce od neho preč. Pamätaj, hovorím ti, že to môže byť naposledy. Môj duch nebude naveky zápasiť s človekom, keďže vidím, že on je len telo. Máš slobodnú morálnu voľbu. Môžeš urobiť svoje rozhodnutie. Prečo ho neurobiť dnes? Prečo nevložíš svoju dušu do rúk toho, ktorý pozná všetky veci? Ktorý drží večnosť vo svojich rukách? On je ten pravý, ktorý ťa má viesť. On je ten jediný, ktorý ťa môže právoplatne umiestniť na miesto, kde máš byť.